Vítam vás pri ďalšom dieli série Matematika s Yetim, venujeme sa mocnina. Dnes sa dostaneme aj k počítaniu viacerých príkladov. Skôr ako sa dáme do práce, si ešte ukážeme jednu vec, a to, že ľubovoľná mocnina kladného čísla je vždy kladné číslo. Napríklad trojka, to je kladné číslo, a hociaká mocnina bude vždy kladné. Napríklad na druhu bude plus krát plus je plus. Hocikoľkokrát budeme to slovičko plus opakovať, aj pri iných mocninách vždy dostaneme výsledok plus. Takže ľubovoľná mocnina kladného čísla je vždy kladné číslo. To plus tam môžeme, nemusíme písať. Pri záporných číslach je situácia iná. Napríklad minus 3, to celé na druhu. Minus krát minus je plus, takže výsledok bude plus 9. Minus 3 na štvrtú. To sa rovná 4 minusky po sebe, minus krát minus je plus. A môžeme si tie minusky rozdeliť po skupín po dvoch. Minus krát minus krát minus krát minus. Vždy každá dvojica nám dáva plus. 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 Takže aj výsledok musí byť plus. Keď to zhrnieme, tak hociaká mocnina kladného čísla dá vždy plus. Dáme si tu ešte jeden príklad. 2 na 5. 2 je kladné číslo. 2 na 5 bude plus krát plus krát plus krát plus krát plus. Jednoducho výsledok je plus 32. Ľubovoľná mocnina kladného čísla je kladné. Párna mocnina, dvojka, štvorka sú párne čísla. Párna mocnina záporného čísla je tiež vždy kladná, pretože to môžeme rozdeliť do dvojíc a to nám dá plus, takže výsledok bude plus. Teraz prejdeme na nepárnu mocninu záporného čísla. Znamienko bude mínus, pretože už sa nám nepodarí vytvoriť z tých znamienok dvojice. Vždy nám jedno znamienko zostane navyše. Toto nám dá plus, ale vždy zostane jedno navyše a plus krát minus je minus. Takže minus 8. 2 krát 2 sú 4, krát 2 je 8. Minus 2 na 5. Opäť nám zostane jedno minusko navyše. Minus krát minus prvá dvojica, minus krát minus druhá dvojica a jedno minusko tu bude navyše. Toto nám podáva plus, ale stačí jedno minusko, aby bol výsledok záporný. Môže byť aj milión kladných ľudí. Ako náhle sa tam dostane jeden záporný hrdina, tak všetko je v keli. Výsledok bude teda minus 32. Ešte raz to zhrniem. Ľubovoľná mocnina kladného čísla je vždy kladné číslo. To máme ukázané v tejto časti. Párna mocnina záporného čísla je tiež kladná, pretože sa nám podarí vždy vytvoriť tie dvojice minusiek. Nepárna mocnina záporného čísla je číslo záporné. Tak tieto tri vety sa môžete naučiť naspamäť, alebo si
vždy pri počítaní tieto dvojice predstaviť a hneď vám bude jasné, aký bude výsledok. Teraz sa konečne dáme do tých príkladov. 6 na 2 minus minus 6 to celé na 2. Budeme sa riadiť tým pravidlom Zendos zátvorky exponent násobenie delenie odčítanie sčítanie a ak máme výraz, kde je iba násobenie a delenie, vtedy ideme pri počítaní zľava doprava. Rovnako to platí aj pri výraze, kde máme iba odčítanie sčítanie, ideme zľava doprava. Poradie tých písmen nás nezaujíma. Vždy začneme tým, čo je viacej vľavo. Takže máme tu mocniny, exponenty 2, 2, tie majú prednosť. My si naskočíme znamienko a potom číslo. Tu bude znamienko plus, plus nemusíme písať, pretože plus 36 je to isté ako 36. Takže 6 na 2 je 36. Teraz tu máme odčítanie a mocninu. Podľa tohto pravidla tá mocnina má prednosť. Tak si opäť určím, aké bude znamienko. Párna mocnina záporného čísla je číslo párne, takže tu dostaneme plus. Minus plus nám dáva minus. Tam sme využili tú vlastnosť, že pri násobení, delení a zátvorkách rôzne znamienka dávajú minus rovnaké plus. 36 minus 36 je 0. Šesť na druhu plus minus 6 na tretiu. Šesť na druhu je 36. Záporné číslo na tretiu. Záporné číslo na nepárny exponent nám dá záporné číslo. Pred zátvorkou je plus, plus minus nám dá minus. 6 na 3 je 6 krát 6 je 36, krát 6 je 216. A tu už nevyužívame tú vetu, že rozdielne znamienka nám dávajú minus, pretože tá veta platí iba pri násobení, delení a zátvorkách. Tu si môžeme pomôcť dlžobami. Toto mám. Mám 36 eur. A tu mám dlh, pretože je tu minuska. Minuska označuje dlh. Pluska označuje, že niečo mám. Takže dlžím 216 eur. Vrátim 36 eur. Budem dlžný 180 eur. 15 na 2 plus minus na 2 je 225. Minus 15 na 2 bude kladné číslo. Plus plus nám dá plus. To je 450. Dáme si podobný príklad, len exponent bude 3. Tu môžeme ten príklad vypočítať bez toho, že by sme určovali, koľko je 15 na tretiu.
pretože znamienko tejto mocniny 15 na 3 bude plus. Ľubovoľná mocnina kladného čísla je vždy kladné číslo. A znamienko tejto zápornej mocniny bude záporné číslo, pretože nepárna mocnina záporného čísla je vždy záporné. A plus minus nám dá minus. Tak budeme tu mať rovnaké čísla, ale opačné znamienka, takže sa nám to vynuluje, výsledok bude 0. Ak chcete si to kľudne vyčíslite, koľko je 15 na 3, koľko je minus 15 na 3, dostanete 0. Pokračujeme ďalej. 6 na 3 plus minus 6 na 3 minus minus 6 na 3. Tu tiež môžeme vynechať vyčíslenie niektorých mocnín. Naskôr to urobím s vyčíslením. Takže 6 na 3 je 216. Tu máme zápornú mocninu na nepárny exponent. Výsledok bude záporný. Takže plus minus nám dá minus. A to isté číslo 216. Tu opäť záporné číslo, nepárna mocnina, výsledok bude záporné číslo, minus minus nám dá plus. Z toho nám vznikne 0, takže zostane len toto číslo na konci. 216. No a to sme si mohli povedať už podobne ako tu. Výsledkom tej prvej mocniny bude kladné číslo. Výsledkom tej druhej mocniny bude záporné číslo. Takže toto sa vynuluje a o výsledku rozhodne len toto. Podľa tohto pravidla majú mocniny prednosť, takže najskôr vypočítame túto mocninu. Záporné číslo, záporný základ, nepárny exponent, výsledkom je záporné číslo, minus, minus nám dá plus. Takže výsledkom bude plus 216. No a ešte jeden príklad, 5 na 2, minus 3 na 2, lomeno, zátvorka, 5, minus 3, to celé na druhu. 5 na druhu je 25, minus 3 na druhu je 9, 5 minus 3 je 2, pretože zátvorka má prednosť, zátvorka je pán, 5 minus 3 je 2, 2 na druhu je 4. 25 minus 9 je 16, 16 lomeno 4, 16 štvrtín, 16 deleno 4 je 4, pretože zlomok je vlastne naznačené delenie. Končím túto lekciu, kde sme konečne si ukázali niektoré výpočty s mocninami. Naučili sme sa, že ľubovoľná mocnina kladného čísla je vždy kladné číslo, že párna mocnina záporného čísla je vždy kladné číslo, a nepárna mocnina záporného čísla je vždy záporné číslo.